Povíte, že tak môj syn si tu našiel jednu kvetinu. Muž si tu našel jednu kvetinu. Áno. No. Dáte mu ju, alebo mu ju nedáte? Dáte mu ju, alebo mu ju nedáte. No, tak ešte rozmýšľame. Rozmýšľajte, budu mu musíte dať. Ty si vybereš tú pravú nevestu. Ja tú pravú? Máme ich tu vás? Na výber. No, na výber prvá. Tuto je tá pravá. Tuto je tá pravá. Tuto je tá pravá. Je to tvoja nevesta, toto? Není, dobre, dajte, pošlite tú nevestu sem. Dalša. No je to ona pravá, nebo Je tu tá nevesta? Ešte není. Čo utíkla tá nevesta? Na nevesta ty si. Nevesta, Odkúkať, ty si ktorá to bude tá nevesta. nevesta. Si to mali, No. počkajte. Tak a tak. No Milo, čo si vybral? Ja neviem. Je to tá Je to toto tvoja nevesta. Poďte To je prišli. hola. Tak môžeš ísť Danu. Poboskať sa. No už to ide. Tak treba. Není zmaný. Dobre, Zuzá, daj malého volá komu. Sárka, zeber zeleníša. Tlačte. Jeden alebo dva? Čo sa ukludní? Áno, Áno, dole ich dáme. Poďte si, tu majú tebačí plac. Tam už aj ty príjam. podaj ty. Poďte aj vy. Tú kabelku môže zebrať, to je ona od ovčečára. Mama, táto. Vidíš, a my máme stať 4 medzi tuto vedľa seba. Povieš, jeho Áno, ukáž si sami nemali. povieš, rodičia, ďakujem vám za môjho muža. Rodičia, ďakujem vám za môjho muža. Sľubujem vám, že sa o neho budem starať s vernosťou a láskou. Ľubujeme, že sa budeme ho starať s vernosťou a láskou. Prosím vás o požehnanie. Prosím vás o požehnanie. Máme ísť taký? Teraz Miloš to isté je rodičom. Rodičia, ďakujem vám za moju ženu. Rodiče, ďakujem vám za moju ženu. Sľubujem vám, že sa o ňu budem starať s vernosťou a Sľubujem vám, že sa o láskou. ňu budem starať s vernosťou a láskou. Prosím vás o požehnanie. Prosím vás o požehnanie. Hej!
Ale to speče. Baby. Malino? Dobre, manny. On celú cestu plakal, lebo som ho musela robiť, lebo som ho obliskala. Ja nechcela som ho Taký mrchavý, no. My to mám celé napečené. On zhľadala očky, keď sme došli do 17. Láško. Tak na zdraví, nech No, si na zdraví. manželom. Nech vám to teda vydrží celý život. Ježiš, čo je to, aké to je dobré? Ja nepotrebujem záduch. Ja som ich Čokoládová. kúpila. Jaká fajnová. To je sladšie. Jemná je. čokoládová vodka. A ty chceš vajíčko? Mario, chceš kofolu? No. Tak pohodlne mu dajte. Majo. Koľko je? Môžeme ísť na opäťak, lebo jak to je? Môžeme ísť do Koľko je, Jozef? 14:22. Ja kamerujem. Môžeme ísť. Zákusky. Pešie, Nebo no. je to vymažaný to. Pešie? Jako Povíte, že tak môj syn si tu našiel jednu kvetinu. Muž si tu našla jednu kvetinu. Áno. No, Dáte mu ju, alebo mu ju nedáte? dáte mu ho, alebo mu ju nedáte. No, tak ešte rozmýšľame. Rozmýšľajte, najdu mu určite dať. Ty si vybereš tú Čiže lebo pravú. leste. Ty si vybereš tú pravú nevestu. Ja tu pravú. Máme ich tu vás? Na výber. Máš na No, na výber prvá. Tuto je tá Prvá pravá. ide. Tuto je tá pravá. Tuto je tá pravá. Je to tvoja nevesta, toto? Není, dobre, dajte. Pošlite tú nevestu sem. Ďalšia. No je to ona pravá, nebo Je čo? tu tá nevesta. Ešte není. Čo utíkla tá nevesta? Na nevesta desi. Nevesta, Odkúkať, kde si ktorá to bude tá nevesta? nevesta. Musím to mali. No. počkajte. Tak a tak. No Milo, čo si si vybral? Je to Je tá to tvoja nevesta. Poďte To prišli. je hola. Tak môžeš ísť za ňu. Poboskať sa. Ježiš, si sme trefili. No už to ide. Čo sa teraz ide? Nepiť mi do kosa. Treba. Plakal celú cestu. Není zmarný. Dobre, Zuzák, daj malého volakomu. Sárka, zeber zeleníša. Tlačte. Jeden alebo dva. Sa konečne ukludí. Čo sa ukludní? Áno, tu sú ostane. Áno, dole ich dáme. Poďte sem, tu majú tebačí plac. Tam hrajte prijať. Podaj ty. Počkaj, tak ja nikam odložím. Poďte aj vy. Tú kabelku môže zebrať, to Pozor, je Kamila, ona od pozor, pustím to ovčečára. Mama, táto. Vidíš, a my máme stať 4 medzi tuto vedľa seba, ne? Povieš. Jeho Áno, ukáža si sami, nech ma nevidí. Povieš, rodičia, ďakujem vám za môjho muža. Rodičia, ďakujem vám za môjho muža.
Sľubujem vám, že sa o neho budem starať s vernosťou a láskou. Sľubujem, že sa budem o vás starať s vernosťou a láskou. Prosím vás o požehnanie. Prosím vás o požehnanie. Mám ísť taký? Teraz Miloš to isté je rodičom. Rodičia, ďakujem vám za moju ženu. Rodiče, ďakujem vám za moju ženu. Sľubujem vám, že sa o ňu budem starať s vernosťou a Sľubujem vám, že sa o láskou. ňu budem starať s vernosťou a láskou. Prosím vás o požehnanie. Prosím vás o požehnanie. Weźmiesz mi prosím tu kafelku. Môj. Hej! Daj to spečer do Baby. Malino? Len on celú cestu plakal, lebo som ho musela robiť, že som ho obliskala. Ja nechcela som ho Taký mrkavý, no. My to mám celé natočené. On zhľadala ešte, keď sme to 40 Láško. Tak na zdraví, nech No, si na zdraví, mám na zdraví. manželom. Nech vám to teda vydrží celý život. Ježiš, čo je to, aké to je dobré? Ja nepotrebujem zádu. Ja som ich Čokoládová. kúpila. Jaká fajnová. To je sladšie. Jemná je. čokoládová vodka. A ty chceš vajíčko? Mário, chceš kofolu? No. Tak polvečku mu dajte. Majo. Koľko je? Môžeme ísť na opäťak, lebo jak to je? Koľko je, Jozef? 14:22. Ja kamerujem. Môžeme ísť. Zákusky. Peši, no. Peši. Jako? A nech je trúba už vpredu. Miro, ty ideš s autom na obecný, že? Lebo tam nás bereš. Nie, tam trávkali dole. Mali trúby, halo. Nech trúba vpredu. Mama, nech trúba. Trúbine. Oni nevedia to. Nič. On neočí. Kristian, ty odvedla Joja, ty čo ideš za mňa? A už sú tu? Sú tam Anita aj vzadu. To môže to má, to nezavadá. To nebude zavádzať. Nevadí. To už je tam nič. Môžu ísť jasný. Boli noha.
Tu? Už jdu. Ostatné auta. Nejsou. Chlapec plače. Ty Dávidko. Nemá je teplo. Počkaj, však niečo vám čakať na všetky alebo čo? Na čo? Na čo? Ja nejdeme, zrušilo sa nám to. Nedá nám to na to, že nám potrebuje. To vážne? Pod nami sa Monika presťahovala do Tobiasovho a zostal tam byt. Hej, Kiko, ola, daj mi to instrumenty na to. No už pokiaľ je nevesta. No, pekne. A to už sa samotočí. Ostatní stojí Sebastian! Sem podejście! Nejaký mestský delíčkový dochodek. Normálne, no. No potem jak si dvaja ustali. Odehráme Viktor jednotný, čo sme tu. Povedz si, aké teplo. Máračku, ja do pokára. Chłopcy, idziemy sama papa. No nič práve. Ale rok to Milí Klavamo manželia, mene personálu a všetkých vás srdečne vítam, prajem vám na vašej novej ceste života najlepšie. Nech sa páči. Natálka, zavolaj mamu. Keď sa pripíja. Jaj, lebo idú kamieru. No, Milošku, teraz vyskúšame, jak bude zapekať. No, veľmi Ja práve neviem držať, tak to Moja umyslu nevydržal v ruke. Miloš, ešte tu máš, Miloš. Ešte tu máš. Toto není robota pre chlapa, že ja to neviem mali držať. Ty si trošku nebudeme mu to kopať, lebo... Nie, nekopem. Ne, Ale ja mu teraz Nevesta, lopatka, nevesta. Ty mu dávaš lopatku. Anika, sa tam mohni a dajte tam. Slavo, rozbila. Poradne ste mala rozbiť. Tak máme to. No a tu máte my. Ja ale vy dvaja teda ozaj Miloš. Nemá silu zápes. On to mal robiť a ja im to držím, nevadí. Dáš to na to. Odbíši s tým. Deku na hlave a proste Dobre, máte to za sebou. Jednotka. Manželia. Thank you.
Zamáča, keď musí odpočiniť toto by mali. Renglavý kokot. Renglavý. Toto bol najlepší záber. Toto. Čuje. Asi počkať musíme. Áno, ideme tam. Áno, teraz sa budeme odpočívať chvíľu. Ale dobre je to. Nič robí. A nech je trúba v stredu. Miro, ty ideš s autom na obecný, že? Lebo tam nás bereš. Tam trávkali dole.
Mali trúbiť, haló. Už nech trúba prejdú. Mama, nech trúba. Trúbime. Oni nevedia to. Nič. On neočí. Kristian, ty kot vedľa Joja, ty čo ideš za ľudí? A už sú tu? Koho je tam bicykel ešte? Sú tam, ani tak vzadu. To môže to mať, to nezavadza. To nebude zavadzať. Len aby ste to nemali na zábere. Nevadí. To už je tam nič. Môžu ísť jazdy. Boli noha. Tu? Už idú, už idú. A ostatné auta? Nejsú. Chlapec plače. Ty Dávidko. Mimo je teplo. Počkaj, však niečo vám čaká na všetky alebo čo? Na čo? Na čo? Ja nejdeme, zrušilo sa nám to. Nedá nám to na prvý život, nám potrebu. To vážne? Pod nami sa Monika presťahovala do Tobiasovho a zostal tam hlavný byt. Hej, Kiko, ola, daj mi tu ven. No už pokiaľ je nevesta. No pekne. A to už sa samo točí. Ostatní stojí. Sebastian! Ne, Mário! Čerpon ešte! no poďte už. Nech si to aj sami. Odehráme Viktor. Uj, jaké teplo. Máračku, ja do pokára. Chlapci, ideme sa napapať. No nič správne. Ale Milí Levamo manželia, v mene personálu a všetkých vás srdečne vítam, prajem vám na vašej novej ceste života najlepšie. Natálka, zavolaj mamu. Jaj, lebo idú kamierovať. skúšame, jak bude zapekať. No, veľmi slabo, veľmi slabo. Moja pestu nevydržala v ruke. Miloš, ešte tu máš, Miloš. Ešte tu máš. Toto není robota pre chlapa, že ja to neviem. Ty si trošku nebudeme mu to kopať, nebo... Nie, nechope. Ne, Ale ja mu teraz Nevystá, lopatka, nevystá. Ty mu dávaš lopatku. Anika, sa tam mohni a dajte tam. Alebo rozbila. Poradne ste mala rozbiť. No a tu máte my. Ja ale vy dvaja teda ozaj Miloš. Nemá silu v zápes. On to mal robiť, a ja im to držím, nevadí. Dáš to na to. Odbyši s tým. Deku na hlave a proste Dobre, máte to za sebou. Jednotka. No. Manželia. La
No nejde si sednout. Zamača, keď bude odpočili toto by dali. Renglavý kokot. Renglavý.
Becker tančaj. Toto bol najlepší záber. Toto. Čuje. Asi počkať musíme. Áno, ideme tam. Áno, teraz sa budeme odpočívať chvíľu. Ale dobre je to. Ty si robí.